Sme Centrum poradenstva a prevencie Banská Štiavnica, venujeme sa materským školám, základným školám a stredným školám. Mali sme skúsenosť z predošlých ročníkov búza stredných škôl a zažili sme tam takú situáciu, že vlastne deti neboli nejakým spôsobom motivovaní ísť si pozrieť všetko. A viem, že tie jednotlivé školy to veľmi mrzelo, že vlastne mali pripravený program, tie svoje stánky a chceli sme v našom regióne vytvoriť takú možnosť, aby sa naozaj tie deti boli nútené ako keby zastaviť pri každej jednej škole. Veľtrh zručnosti budúcnosti bol jedinečný v tom, že sa nám podarilo osloviť všetkých 7 stredných škôl v Banskoštiavnickom okrese. Ich študenti si pre žiakov základných škôl pripravili na tento veľtrh veľmi zaujímavé aktivity zamerané na rozvoj rôznych životných zručností. Takže sme vymysleli taký koncept, ktorý vlastne využíva tú gamifikáciu, že to bola vlastne ako keby zážitková hra. Nešlo nám až tak o tú súťaživosť, ako o to, aby si decká same vyskúšali zabodovať, získať body na jednotlivých stanovišťach pre svoju školu. Tým pádom museli prejsť všetkými stánkami ako stanovišťami. Kariérovým poradcom by som chcel odkázať, aby sme spoločne budovali tú komunitu kariérových poradcov, aby sa to kariérové poradenstvo rozvíjalo a dostávalo sa do povedomia v podstate aj širokej verejnosti, pretože je pre budúcnosť mladých ľudí veľmi dôležité rozvíjať tieto kariérové zručnosti od čo najútlejšieho veku. Rada by som odkázala kariérovým poradcom a poradkyňam, aby vydržali v tej svojej práci. Má to obrovský význam, vidíme to proste s každou jednou ďalšou aktivitou a želala by som si, aby naozaj na každej škole každý učiteľ realizoval to kariérové poradenstvo a kariérovú výchovu priamo v tom, čo robí každý deň s deťmi.